Andrea, bolíte. Ticho, čo som za reči. Strašne to krvácal, má celú tenisku. Tak má celú tenisku v tom. Ale bože, koľko krví sem vôbec Dneska tu šíri hlavu. Môžete mu to prosím zašiť? Môžete mu to zašiť? Poďte vonku, dobre tam si sadnite vonku. Co chcete? Tak to drž. Tam niečo bolo. Ježiš. On jíst. Čo ste pili? Nič. Nič ste nepili? My sme tu autom. Ja som jeho brat starší. Naprostý pohár. Idiot. Hlavne, že by sa strieľali. No, ale pokiaľ to nevyskresila, ja sa nevykrát. No. Čiže tieto práve, jak to nás pôjde? Musím. Na Gagare, vo vzduchu. Musíte to bolo strčiť do studenej vody, to strčite potom hneď. Do studenej. Dobre, nech si nepokala. Ale nie je to tenisku. Tak to dlho, pani doktor. Auto sme tu. Takže oni sa... Andy, bolíte? Jaj! Poďte, tu, pozrite, tu. Tu je sprost. Bolo ti to treba. Andrea. Ako? Andrea, Pán Vojtech sa nemá? Nemám tu nič, no, Andrea, puška. Áno. Zlatý syn. Tam si sadíte. A kvôli čomu mám zavolať? Tu to vedľa. Čiže to je tenisku, áno? Skrz. Andy, bolí? Bolí to.